Zdravím vás všetkých v tomto virtuálnom priestore Centra Domistik. Najprv by som sa vám chcela všetkým poďakovať za tie povzbudzujúce komentáre, pretože je to o mnoho dôležitejšie, ako si myslíme. Ja viem, že to vaša energia, ktorú ste mohli investovať úplne inak, ale vy ste sa rozhodli, že toho človeka, ktorého ani nepoznáte, povzbudíte, lebo ste to tak cítili vo svojom vnútri. A toto je presne to, čo my na Slovensku nevieme, takisto aj v Čechách, tam je to možno trošku lepšie, to neviem, ale my tu máme neskutočný problém človeka oceniť. My sme tak naučení kritizovať druhých ľudí, čo vlastne je len o tom, že projektujeme do toho človeka samých seba a potom jednak nevieme prijať to, keď nás niekto úprimne pochváli, lebo ono je to o tej energii. Ono je to o energii, že keď človek sa neustále stretáva s tými urážkami, ponižovaním, kritizovaním, hej, keď druhý človek nás vlastne formuje do tej svojej podoby tým, že nám hovorí, že v tomto nie si dobrý, toto nie, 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 že v kuse nás proste ten človek si tlačí do nejakej svojej tej formy, nás chce dotlačiť tými vlastne slovami, tým, ako nás kritizuje za všetko, tak to je tá jediná energia, ktorú vlastne poznáme. A si teraz predstavte, že príde niekto, ktorý vám povie tie dané slova, sú úprimné, pretože veľakrát je to bežné, je to veľmi, veľmi bežné, obzvlášť pokiaľ ste vysokosenzitívny človek, väčšina ľudí o tom nevie inak, hej? Ale keďže pozeráte toto video, tak možno vás to upúta a si k tomu niečo viacej naštudujete a zistíte, že aha, že však to sa týka mňa, možno to nezistíte hneď, ale možno vás to bude priťahovať táto téma a nakoniec poznáte samých seba. Zistíte, že kto vlastne ste. A to je niečo, vysoká senzitivita, to je niečo, čo sa nedá zmeniť a neviem, na Slovensku sa veľmi ešte o tom nehovorí. Ale aj tak je to asi u veľa ľudí vnímané ako nejaká abnormalita, hej, tak ako napríklad autizmus, hej. Ja neviem, ale je to považované za chorobu. Podľa mňa je to len iný typ existencie. Proste je to iný typ človeka, ktorý proste má iné telo, ktoré funguje trošku inak vyzerá. Proste je to iný typ existencie na tejto zemi. Tak ako máme, ja neviem, však aj psi, hej, není len vlčiak, je x. Každý ten pes trošku inak sa správa, inak funguje. A tak je to aj s nami ľuďmi, nie sme všetci rovnakí. A nikdy ani nebudeme a tak to ani byť nemá. Keby to tak malo byť, tak by to tak zjavne bolo. Že každý človek proste má to svoje nastavenie, aj tú prirodzenú vibráciu má každý človek úplne inú. No a v detstve, keď sa takíto ľudia, ktorí sú iní, narodia do rodín, lebo zjavne na to majú tie duše svoj dôvod, tak častokrát potom schádzajú do tých nízkych energií. Hej, vysokosenzitívni ľudia sú vyladení na veľmi vysokú vibráciu a vy potom môžete mať problém fungovať aj v tom bežnom živote, pokiaľ ste v tej nízkej energii, pretože vaše telo bude plnohodnotne fungovať len v tej danej vibrácii, na ktorú ste ako keby nakalibrovaní, alebo ako by som to povedala. Hej, to som si tak nejak sama pre seba uvedomila. Samozrejme, každý to vysvetľuje nejakými inými slovami. Ja sa to snažím vysvetliť tak, ako to ja viem ľuďom najlepšie vysvetliť. A to som prišla, pred pár dňami som vlastne prišla na to, že lebo vidím to, boli obdobia, kedy som bola na tom tak extrémne zle, že som nebola schopná ani vyliesť z postele, nie je to také niečo, ako že vedieť sa sama o seba postarať a platiť účty a zarábať peniaze a tak ďalej. A to aj pre vás veľa, ktorý môže byť problém, že buď vždycky, keď začnete akože napríklad niekde pracovať, tak vás telo začne v úvodzovkách sabotovať, začne vás to z toho vyhadzovať, keď začnete pracovať, ja neviem, tam, kde nemáte pracovať, lebo pokiaľ je vašou cestou vytvoriť si tú prácu, ktorá má ten hlbší presah, ako napríklad toto, čo robím ja, to nebolo môjim nejakým racionálnym rozhodnutím, že dávaj, hej, poď toto robiť, no niekto by to išiel robiť, hej. Keď máte kopec hejtov a kopec sa musíte veci naučiť o tých technikách a technológiách a neviem čom všetkom. Komu by sa to chcelo všetko učiť? No veľa ľuďom nie, preto to nerobia. Ale keď raz je to vaša cesta, tak vás to tam vedie. No a
si zoberte, že vy ste vyladení na vibráciu nejakú, máte robiť prácu, najmä takúto, a idete robiť, ja neviem, dať do nejakého mesokombinátu. Vysokosenzitívny človek v mesokombináte. To je bol dobrý masaker inak. Pretože vysokosenzitívni ľudia majú iný typ nervovej sústavy. Ja by som to tak nazvala, proste vaše telo síce vyzerá rovnako, ako majú ostatní ľudia, ale jednoducho rovnaké nie je. Funguje v inej vibrácii, bude plnohodnotne fungovať. Čiže to znamená, že dajme tomu, vy keď ste sa celý život nachádzali v nízkej vibrácii, lebo ste si proste, vaša duša si z nejakého dôvodu vybrala takú rodinu, tak, no tu mám tie karty jednorožcovi, si také jednorožce presne. No tak keď ste si proste vybrali takú rodinu, tam ste žili, to, tak ste sa naučili, ako keby tá vaša nervová sústava sa naučila na niečo iné, čo jej není prirodzené a vy sa teraz vlastne potrebujete preučiť. Alebo takto, ja neviem, ako by som to presne povedala, toto sa tak ťažko pomenúváva, ale ako keby vy ste, takto, dobre, ešte raz. Vymyslím si zase raz príklad, ja neviem, ako sú tie frekvencie, ak je to proste číslované, ale povedzme, vaša prirodzená frekvencia je, vymyslím si, hej, dajme tomu 200. Ja neviem, pokiaľ to siaha, ale príklad. 200, hej, že to je nejaká taká jedna z takých najvyšších, dajme tomu, hej. No, žijete v prostredí, kde je tá vibrácia, neviem, vymyslím si 30. Urážky, ponižovanie, hnev, závislosti, ľudia, ktorí nemajú radi sami seba, ktorí vo vzťahu, proste vzťahy majú ako obchod, ja tebe, ty mne, kde vlastne prostredníctvom, kde tí ľudia využívajú iných ľudí, pretože ich vnímajú ako predĺženú ruku seba, hej, rodičia, ktorí si naplňajú potreby prostredníctvom dieťaťa, lebo si neuvedomujú, že to dieťa je samostatná jednotka. To sú takzvané napríklad aj tí manipulátori, narcisti a také, ale tá nálepka nerieši podstatu, takže tie nálepky netreba tak, ale treba pochopiť podstatu, o čom to je, čo sa v tom človeku deje, aká dynamika tam vzniká, čo nás to učí. A nie nálepkovať, to nikam nevedie, hej, to iba tak vyzerá, že to pomáha, ale v skutočnosti to nepomáha, takže je úplne jedno, akú nálepku takému typu existencie a prejavu dáme. Povedzme, že to je človek, ktorý je prirodzene vyladený na takú nízku vibráciu, on sa bude v tom cítiť dobre, aj keď sa vlastne nebude cítiť dobre, ale bude v tom vedieť plnohodnotne fungovať. A to som tým vlastne chcela povedať, že vy ste mohli vyrastať presne v takomto prostredí, kde sú ľudia, ktorí sa zasekli v nejakých tých ranných traumách a neposunuli sa, aj keď sú síce, ja neviem, 60-70 roční. Stále sú to vlastne to malé trojročné dievčatko, dajme tomu, hej, v dospeláckom tele. Síce takýto človek sa vie naučiť fungovať. Vie zarábať peniaze, vie sa postarať o rodinu, ale tá rodina trpí. Takisto ako trpí aj ten človek. A keď ste vy v takejto rodine, kde proste tomu človeku sa dá fungovať, tak vy ste v takej rodine nevedeli fungovať. Museli ste sa nejakým spôsobom od toho odpútať. A to je ten problém, že tá rodina vás stále sťahuje do tej nízkej energie. Pretože pre nich je to prirodzené. Pre vás, vy ťaháte rodinu do tej vysokej vibrácie. Hej, učte sa, pracujte na sebe, hej, cestujte, spoznávajte nové veci, nebojte sa, skúšajte. Oni vám hovoria, pre Boha, len nechod nikam, tu buď s nami, tu seď pri nás, tu ti dobre je, tu si v bezpečí, hej. A tu treba pochopiť jednu vec, to som inak aj ja dlho robila chybu. Chybu, nie, nebola to chyba, chyby neexistujú. Proste som to robila a niečo som sa na základe toho naučila o sebe, o iných, o svete a tak ďalej. Že proste sú ľudia, pre ktorých je prirodzená vibrácia určitá. Pre iného človeka je prirodzená vibrácia niečo iné. A my tu nie sme na to, aby sme niekoho iného menili, ťahali, čakali, tlačili, brzdili seba a tak ďalej. Proste sme tu zjavne rôzne typy bytosti, s rôznymi cestami, s rôznymi názormi, s rôznymi skúškami. A tak to chodí, ľudia prichádzajú a odchádzajú. To treba jednoducho prijať. Toto je pre niekoho, kto je jednorožec vo svojej rodine, možno aj vo svojej komunite, možno aj v tom, čo robíte, ste jednorožec a ste taký, skrývate sa, pretože máte strach, že vám zase niekto ublíži, lebo to poznáte z toho svojho prostredia, lenže áno, to je presne jak tá rozprávka o tom škaredom kačatku,
Všetci si mysleli, že ok, škaredé kačatko, hej, že škaredé. A ono si o sebe myslel, že je škaredé, bo nevyzeral ako tie labute, no a vy ste to labute. Lenže je to vták, áno, dajme tomu. Teda neviem ináč, či sa to kvalifikuje ako vták, alebo ako cicavec, to neviem, to si nepamätám. Ale je to jedno, zjavne je to jedno. Zjavne toto fakt nepotrebujem asi do života vedieť. Inak také veci, niektoré sme sa učili v tých školách, že proste ako úplne zbytočne v tom praktickom živote nám to dá nič, že potom sme totálne stratení, nevieme fungovať. Ale hlavná vec, že vieme také nepodstatné veci, akože kde sa nachádza nejaká výrobňa a podobne, to ešte zo zemepisu si pamätám, také kraviny sme sa tam učili, som to nikdy nevedela zapamätať. No a proste, hej, chcem tým povedať, že vy ste neni vadní, ani oni nie sú vadní, len ste proste iní. Druh. Iný druh. Hej? Neviem, ako by som to inak ešte nejak pomenovala, ale ja si myslím, že koho sa to týka, tak to nejakým tým svojim špecifickým spôsobom asi chápe, že to s tou jeho dušou rezonuje, že vy možno vedome nechápete teraz, že o čom hovorím, ale tá vaša duša, alebo respektíve to vaše vyššie ja, čiže to vaše autentické ja, to, ktoré sa dokáže prejaviť len v tej vibrácii, ktorá je vám teda prirodzená, tak tam sa nebudete cítiť divný, lebo tam patríte. No den, konečne som sa tu ja vykoktala, čo chcem povedať. Neviem ináč, ako toto zase nazvem, ale dobre. Hej? Čiže, v skratke ešte raz, ste v prostredí ľudí, kde sa necítite vo svojej koži. Je to pre vás známe, takže neviete, že niečo iné existuje. A potom príde druhý jednorožec. Pam, odpalí vám dekel. Lebo cítite pri tom človeku pocit, ktorý pri tých ostatných ľuďoch necítite. A začnete mať pocit, že... No a tu je to, že vlastne tá nervová sústava je nejakým spôsobom nakalibrovaná. Hej? Ale... Ja neviem, ako presne to funguje, ešte mi zatiaľ k tomu nejaké tie moje vlastné uvedomenia neprišli, ani nemám k tomu ešte nejak veľmi naštudované, ale nejakým spôsobom, ja neviem, jak to funguje, ale zjavne vysokosenzitívni ľudia sú ako keby takí chameleóni. Hej, že ty z tej, ja neviem, 200-ky vieš prísť na 20-ku, ale ten z 20-ky na 200-ku nevinde, že by ho šlak trafil, to keby mal niekto z takej nízkej vibrácie do takej vysokej preskočiť, tak jeho fyzické telo to proste nedá, lebo není na to nastavené, není vyrobené, hej, v úvodzovkách na takú vibráciu. To teraz tak divne vyznelo, hej, aké vyrobené, aké by sme boli dajaké stroje. A možno sme, kto vie, no nie? To sú také diskutabilné veci, kto vie, aká je pravda, že však sú kaďaké tie teórie aj z tej histórie, aj z tej mytológie o tom, ako ľudstvo vzniklo, takže ako, kde je pravda, to z nás nikto asi veľmi nevie. Čiže, jednorožec, preto sa môžeš pri niekom cítiť inak. A na to, aby si dokázal naplno prejaviť seba, ty potrebuješ byť s tým svojim druhom. Hej, druh jednak ako partner, mám tu aj tie salubené karty, druh ako družka, potrebuješ aj toho svojho druha ako partnera, čiže ak ti nefunguje partnerský vzťah, no tak zjavne to není osoba pre teba a ak dlhodobo nevieš nájsť tú partnerku, tak to z toho dôvodu, že ty vlastne hľadaš tej vibrácii, ktorú poznáš z detstva. Pretože ono je to veľmi zaujímavé. Je to veľmi zaujímavé, ale tak si dokážeme nejak zvyknúť na to poznané, že potom, keď sa stretneme s tým, čo je nám prirodzené vlastne, hej, že dajme tomu, že stretnete človeka, ktorý je taký jednorožec, jak vy, hej, je z toho vášho klánu, lebo čo tu máme ináč tieto karty? Toto orakulum jednorožcov, tak tam tá žena popisuje, ako, že to sú viaceré typy tých jednorožcov, že nie všetky typy sú rovnaké, tak ako to poznáme, hej, že nie všetky napríklad majú krídla, tak hej. Čiže vy, keď stretnete toho človeka, čo je taký jednorožec, jak vy, tak áno, na začiatku sa môže tá vaša nervová sústava buriť, lebo ona sa už ako keby aklimatizovala na tú nízku úroveň tej energie, tej vibrácie. Takže z toho mne vychádza, že vysokosenzitívni ľudia
Áno, dokážu sa prispôsobiť aj tej nižšej vibrácii. Dokážu v nej fungovať, ale zjavne nie veľmi dlhodobo. Zjavne len proste chvíľku. To súdim aj sama podľa seba, lebo ja nedokážem v takom prostredí byť. Ja som minule išla na kožné, som bola objednaná, som si objednala zámerne termín. Ešte na ďalší mesiac potom som si znova objednala, aby som to tam mala, lebo ja nebudem 8 hodín čakať niekde. Hej, ako nič v zlom, ale ja mám iné aktivity, ktoré radšej budem robiť a tú svoju energiu a čas budem do toho investovať, keď by to malo byť len malovanie, lebo to je tiež súčasť mojej tvorby. Len ešte to nezdielam veľmi, lebo asi zjavne sa mi nepodarilo ešte dostať do tej vibrácie, kde to zdielam a predávam. Zatiaľ je to tak pre mňa, taký môj terapeutický prostriedok. Zase tam mám taký blok z detstva, to ja si pamätám. Kopec takých situácií, ale idem naspäť k tomu lekárovi. Hej, idem tam, mám objednaný termín. Áno, nebol to objednaný termín za peniaze, jak to bývalo, keď si to bolo podľa mňa tak peckové. Ja som to tak mala ráda, neviem komu to zase ho nevadilo. Pretože vy, keď ste človek, ja neviem, študenti, dobre, boli takí študenti, ktorí sa radi ulievali, ale boli takí, ktorí chceli v tej škole napríklad byť. To ešte počas školy, ešte počas výšky, keď som bola. Ja som tak chcela byť, lebo ja som vedela, že mne keď ten výklad bude chýbať, no tak ja budem stratená. Lebo niektoré také predmety boli, že boli k tomu poznámky, hej, z tých prednášok, ale to bolo také v odrážkach, žiadnu poriadnu knižku sme k tomu nemali a potom dostanete aj fix, lebo nenapíšete to, čo je presne tak, jak oni tam povedali, no akože to taký systém tiež, ale dobre, no. A takisto podnikateľi, áno, tak ako mne zatiaľ, neviem ako ostatným, ale ja som nie ešte zatiaľ ten, tá big boss woman, ktorej by peniaze chodili za to, že ja niekde márnim svoj čas. No tak som tam teda prišla, chvíľku som sedela, nikto nič, 15 minút čakám, nič. Ani zvuk, ani svetlo, nič, tma. Dobre, potom konečne vyšla sestrička. Vravíme, že som objednaná na 10. Áno. To je pani ešte, pred vami na 9. Nestíhame to. A ja reku, že... Ale ja som objednaná na 10. Darmo pozeráte na hodinky, darmo pozeráte, nestíhame. Štresla dvermi. A ja si tak vravím v duchu. Akože, are you fucking kidding me? Tak ja každý mesiac platím poplatok, voláme to, že zdravotné poistenie. Každý mesiac paušálne toto platím. A za čo? To som si tak sama pre seba položila otázku. To bola taká tá moja sebareflexia. Akože za čo? Za to, dobre, však človek nestíha, dobre, posedíš chvíľku, počkáš. Ale ty ideš na mňa zjapať? Ty si akože kto? To bol taký moment, že ja 85, či koľko to už platíme za tú zdravotku. Ja každý mesiac platím, hej? Každý to platí, však aj pracujúci, čo ste TPP, tak tiež to platíte. A vy prídete tam, jednak, že nedostanete sa na rad, ešte tam naziape nejaká iná, že to dokedy toto videl, to komu príde toto normálne, že niekto na vás naziape, ale sú ľudia, ktorým to normálne príde, ktorí tam sedia, naziape na nich iná osoba a oni sú s tým akože OK, ja som spala, no dobre, ty moja nebudeš tu zjapať po mne, fajn, OK, keď ty sa nevieš ku mne správať s rešpektom a úctom, tak sa nájde niekto iný. Normálne som sa tam aj odišla. Nebola som naštvaná, ale bolo to také, keď máme tie naučené programy a vzorce, áno, z tých nízkovibračných našich rodín a prostredí, tak áno, je potom ťažšie sa ide do tej vibrácie, hej, ťažšie. Akože z tej vysokej vibrácie padnúť do tej nízkej, podľa môjho názoru to je akože ľahké, veľmi ľahké, to je, keď máte, bože, jak sa to volá, no tá šmiklavka, hej, tak keď idete z hora dole, tak sa zošuchnete, šup, a ste dole. No, ale naopak, vydriapajte sa hore, že nechoďte po schodíkoch, ale choďte po tej časti, kde sa akože človek sklzne dole. Skúste vyliezť hore, jak to pôjde ťažko. Tak je to presne s tou vibráciou. Vy ľahko padnete dole, ale zase hore už potom to ide ťažšie. No a tam som aj ja bola taká naučená nechať si s prepačením srať na hlavu. To sme tak boli naučení z tých nízkovibračných rodín. Nerada škatulkujem, ale no tak... Ako to inak vysvetlíme? Ešte nevieme komunikovať, že ja vám tu vyšlem nejakú informáciu v podobe nejakej frekvencie a vy to vylúštite. Tak takto to nejak asi nazvem. No, koho to urazí, tak má tam zranenie, treba si to vyliečiť, hej?
Nemusíte mi to potom písať do komentára, ak sa vás to dotkne. Vy si to v sebe preliečte. A vy, kto ste v takýchto situáciách, možno budete lepšie vedieť zadefinovať svoje existenčné záležitosti. No a to bol taký moment pre mňa, keď som sa tak zase viac vymanila z toho systému, z tej nižšej vibrácie. Poviem, že bol to celkom skvelý pocit. A je pravda, že môj problém, ktorý som chcela riešiť, sa ešte stále nevyriešil. Ale posunulo ma to vpred. Išla som nakoniec, úplne sa mi tým pádom pomenili plány. Skočila som do jednej kaviárne, čo tu máme takú. Kde to je chránená dielňa. A už neviem čo, ale proste tam sa cítila na chvíľu zase tak skvelé, tak prirodzene v tej mojej vibrácii. Tam som toľko nápadov zase dostala, že kebyže neodídem od tej kožnej, tam sedím a čakám. Ja som chcela vypaliť bradavice na takto mám, na takom hlúpom mieste, takto okolo prstov. Akože festo boli, strašne dlho sa to lieči a ja neviem, podľa mňa existujú aj iné spôsoby, ako to vyliečiť. Určite existujú, len ešte som na ne neprišla. Neprišla som na ten spôsob, ktorý mne funguje. A to inak môžete mať aj vy, že keď máte tie zdravotné problémy, takže vám naozaj nemusí fungovať to, čo vám predkladajú iní. Ale to neznamená, že neexistuje na to riešenie. Že neexistuje liek, či už zdravotné problémy, alebo nejaké inakšie. Existuje, len vy ste ho ešte zatiaľ nenašli, lebo zjavne musíte vyliesť teda do tej vyššej vibrácie, kde sa to riešenie nachádza. Alebo ten liek, dajme tomu. Alebo tá príčina. Pretože inak, to je celkom vtipné. Mne to je vtipné, už teraz mi to je vtipné, kedysi mi to vtipné nebolo. Ale ja som odjakživa mala zdravotné problémy, hej. Potom už tam prišli tie nálepky, že histaminovou intoleranciou a tetán, ja to som neprijala tú nálepku. Ja som povedala, že no nie, toto ja nebudem takto riešiť. Nebudem ja tu seba odžubovať nejakými smiešnými nálepkami, ja to chcem vyriešiť. Ja chcem žiť plnohodnotný život, spokojne. A nie tu mať 350 tisíc nálepiek na papieri, to ja nepotrebujem. A ja som tak raz, ja som chodila už potom, som to riešila cez alternatívne spôsoby. Áno, ono to mi pomohlo lepšie ako lekári, lebo však tí mi nepomohli. Tí mi dali pirulu, ktorá mi len zhoršila stav. A by the way, moja intuícia vtedy bola 0 bodová. Som blúdila jak zatúlaný pes životom a robila som veci, ktoré mi len ubližovali. Lebo som tak mala otupené tie moje zmysly, tou chémiou, lebo môjmu telu to proste nerobí dobre. Hej. Ako raz za čas, keď si dám dačo také, tak ako nevadí, ale keby som to v kuse mala jesť, tak proste mi to nerobí dobre. Vysokosenzitívnym ľuďom proste také veci nerobia dobre. Potrebujete čo najčistejší ten zdroj čohokoľvek. Hej? Nie len akože to jedlo, ale najčistejší zdroj aj napríklad v rámci tých vzťahov. Tá energia musí byť čo najčistejšia, aby vy ste sa v tom cítili dobre. No a kde som bola? Aha, tie zdravotné problémy. No a raz mi tak napadlo, že čo keď nájdem príčinu tých mojich zdravotných problémov a nebude sa dať odstrániť? Čo potom? Ja celý život akože budem pátrať, behať tu od lekára k lekárovi, od takého liečiteľa k hentakému a toto hento? Že ja toto budem celý život robiť? Reku, no nie. No nie, reku, ja ak mám zomrieť za mesiac, tak zomriem za mesiac, ak za týždeň, ak zajtra, mne to je jedno, ja idem žiť tak, ako najlepšie aktuálne viem. To som sa rozhodla kedy? Pred rokom? Dvomi? Ja už neviem, mne sa nejak splývajú tie posledné roky. A bolo to najlepšie, čo som pre seba urobila. Pretože ja som včera to asi bolo prevčerom, neviem presne, našla príčinu mojich zdravotných problémov. A to sa nedá zmeniť. Nedá sa to odstrániť, lebo by som musela odstrániť seba. A to je tá vysoká senzitivita. To je proste fakt určitý typ nervovej sústavy, ktorá funguje nejakým spôsobom a tá moja nervová sústava zjavne zaznamenáva veľmi veľa podnetov z prostredia, aj také, ktoré nevidíme okom, necítime čuchom, sluchom, matom. Väčšina ľudí ich nevníma a to je presne aj tie energie. Že ja dokážem navnímať tie energie, si dokážem všimnúť také veci, že ja nechápem. To sa mi raz stalo, pamätám si, že zvykla som chodiť MHDčko, teraz už nechodievam, teraz chodím pešo. A keď som chodila MHDčko, tak ja som chodila určitými spojmi. Ja som si tie ostatné nejak nevšímala, ale raz som tak musela ísť na iný smer a ja som presne vedela, aký autobus tam ide, aké číslo, ako sa volá.
prečo som tam nikdy predtým nechodila, ani som to akože vedome som to nesledovala a nakoniec som zistila, že som si to zapamätala. Preto veľa vecí som ja sa nenaučila z knižiek, takže by som študovala 300 tisíc kníh, ale ja neviem, oni tak nejak, som ich tak navnímala. To bude podľa mňa aj tým, že fakt sa dokážem navnímať na všeličo, lenže zase tu je tá druhá vec, že treba sa čistiť od tých nízkych energií. Treba tráviť čas o samote. Lebo potom, keď človek má takúto nervovú sústavu, takýto typ, tak veľmi rýchlo je prestimulovaný. Preto ja veľa času trávim o samote. A mne to tak je dobré. Ja viem, že to má aj svoje nevýhody, ale ja som potrebovala nájsť príčinu tých mojich zdravotných problémov a riešiť ju. A ja som postupne začínala zistiť. Ono to vlastne išlo od jedného človeka, ktorý sám seba definoval ako introvert. Tam som si niečo k tomu naštudovala. Lebo ja som síce študovala psychológiu, ale my sme v tej škole poriadne nič nepreberali. Z môjho pohľadu sme tam nepreberali nič, čo by malo zmysel do toho života. Ja to tak vnímam, že nič sme sa tam zmysluplne nenaučili pre mňa. A tak sa vlastne učím. A už mi to ide celkom skvele. Už som prišla na tie veci, čo mne fungujú. A tak som sa postupne vlastne dostala k tomu pojmu, že vysoká senzitivita, nejaké knižky som si prečítala. A hlavne som sa pýtala samej seba. Hej. A toto je to, čo vy ste mali, podľa mňa už v detstve, tiež ako aj ja, že ste často komunikovali v úvodzovkách sami so sebou, alebo možno ste mohli mať nejakého imaginárneho kamaráta, čo reálne môže byť buď nejaký váš sprievodca. Kľudne môžete mať sprievodcov a jednorožcov, ako prečo nie? Prečo nie? No a ja som mala takého človeka, aspoň ja som si tak vnímala, hej, že fakt je tam niekto, ale teraz, keď sa tak spätne na to pozerám, aj s týmito vecami ohľadom tejto spirituality, alebo ako by som to nazvala, lebo to je zase len úroveň, nejaká úroveň, hej, nejaká frekvencia, na ktorej sa nachádza aj proste toto duchovno a informácie o tejto našej duchovnej zložke. Hej, to zase nie je nejaká veda. Je to proste určitá realita, kde sa nachádza aj toto. Hej, tá realita tých našich nízkovibračných rodín je len proste naplňať si svoje potreby aj prostredníctvom iných ľudí. To, že ti skápeš, čo je jedno, ja mám naplnené potreby, to je podstatné. Tak funguje proste tá realita, ten svet. Hej, to neviem, nemá zmysel podľa mňa hodnotiť, či je to dobré, zlé a tak ďalej. Takže ešte sa ťa vykladám karty, pozrieme sa, čo tam je. Som zvedavá. Ale fakt je to pre nejakého jednorožca, ktorý nebeží so svojím stádom. Ale to sa stáva, že napríklad sú ľudia v takých tých materialistických rodinách, takých snobských rodinách, kde proste len prachy, tie sú na prvom mieste, prachy, postavenie. Inak je to celkom vtipné sledovať, že potom ten človek, keď ochorie, lebo však ako aj bohatý človek, vysoko postavený z pohľadu spoločnosti, hej. Naň ho tiež skočí tá rakovina a môže ho zabiť. Hej. Čo samozrejme, to tam treba riešiť tie programy a tak ďalej, hej. Tie vzorce, tie traumy, tie uväznené emócie v nás. Ale to je jedno, že či ty si multimiliardár, lord, neviem čo. Aj ty môžeš ochorieť. No, keď žijete v takejto rodine a vy ste takáto spirituálna duša, v úvodzovkách to nazvem, zase len nálepka, taký jednorožec, ktorý chce, ja neviem, ktorý nechce prebrať rodinný majetok, ale chce cestovať a chce spoznávať svet a stretávať sa s ľuďmi a šíriť nejaké to svoje vlastné posolstvo a svoju vlastnú múdrosť, no tak to celkom masakér sa z takého prostredia dostať von. Ináč je to dosť možné, že práve takíto vysokosenzitívni ľudia si vyberajú takéto materialistické, v úvodzovkách otrokárske rodiny, hej, kde musíš robiť to, čo ti matka povie, lebo ježiš, budeme mať hanbu. Hej. No, ako, ja sa smejem z toho, ale to je taký ten smiech cez slzy, že toto stále ešte funguje. V roku 2023. Chápete, že máte, ja neviem, 40 rokov a vlastný rodič vás nepustí žiť, váš
váš život, hej? Že vy chcete byť, ja neviem, taký pouličný spevák, tú energiu šíriť do sveta, nemôžete, ale inak to by sa tak krásne dalo sklobiť, ináč ľudia, ktorí majú peniaze, ľudia, ktorí proste šíria tú energiu, ono by sa to dalo. Dalo by sa tie svety prepojiť. A možno presne preto sme si práve vybrali tieto rodiny, tieto nízkovibračné, aby sme to potom vedeli sklbiť, aby sme vedeli využívať proste aj tie financie, ale tým zdravým spôsobom. Hej, na posilňovanie tých našich talentov, darov, schopností. No. Taký jeden výklad som robila, tam bola jedna karta s opravovaním. A ako keby toto ste prišli proste nájsť nejaké tie vadné vzorce a opraviť to. Hej. Spraviť to tak, aby to bolo tak, ako má byť. Pretože táto planéta sama o sebe je údajne vysokovibračná. Preto vy sa tu v planéte ako takej cítite dobre. Nám tu je dobre. Nám tu je dobre. No len sú tu aj ľudia, ktorí sú v nízkej vibrácii a to už nie je dobre. Preto môžete radi chodiť do prírody. Hej? Že tam sa môžete cítiť dobre, že tak unikáte, ale fakt, tuto je niekto zjavne, ktorý si myslí, že je jediný jednorožec, že žiadne iné jednorožce neexistujú, ale existujú. Existujú, naozaj. A existuje aj tvoja jednorožkyňa. Bože to. No a to je jak slovo by sme povedali jednorožec, hej, že akože mužský rod. A keď sme chceli povedať, že ako žena, že partnerka, tak to potom je čo? Jednorožkyňa? No vážne. Ako ja viem, ja sa zamýšľam nad takými vecami. Jež to, keď idem niečo vybavovať, že dačo si idem kúpiť, dlho som si nič nekúpovala. Ja to vždycky naštudujem, ja sa potom také otázky pýtam tých ľudí, tam tých predajcov, že oni mi nevedia odpovedať, lebo zjavne sa to nikto nepýta. Hej. Zjavne nikto nerieši, že do čoho investuje tie svoje peniaze, aby to bolo proste kvalitné a že či naozaj to bude splňať tie jeho potreby, lebo ľudia zjavne ani nevedia, aké majú potreby. Alebo aké si majú naplňať tie potreby. No. No, ináč to je dosť možné, že sú ľudia, ktorí fakt nevedia, aké potreby si potrebujú naplniť, aby boli spokojní a šťastní. No, zaujímavé. No, toto budem zase 500 000 hodín nahrávať. Takže. Čo tu máme? Sila, rast, prosperita. No, takže jednorožec, milý jednorožec. Nie si jednorožec, takže sa teš, môžeš sa tešiť, že si není jediný jednorožec a keďže počúvaš tento výklad, tak vydrž. Pokračuj v tom, čo robíš. Nemyslím to divadlo pre druhých, ktoré ešte hráš. Lebo, no áno, ono nevždy sa dá proste tak vymaniť z toho prostredia, z tej nízkej energie. Niekedy tam trošku ešte človek hrá niekoho, kým nie je, ale to je len naučené tvoje správanie, hej? Takže ja by som ti tu v prvom rade chcela zdeliť, že hra sa skončila. Je čas to skončiť a je čas rásť. A ty máš v sebe tú svoju vnútornú silu, veľmi veľkú vnútornú silu na to, aby si mohol rásť, dokonca aby si mohol prerásť aj samého seba v úvodzovkách, pretože tam ťa čaká prosperita. Lebo my máme také mylné vnímanie, no ja nie, hej, ani vy asi, ale sú takí ľudia, to sú presne z tých nižších vibrácií, to nazvime, z tých nižších svetov, ktorí si myslia, že keď má niekto veľa peňazí, dajme tomu, že to ako nič, že on nemá problémy, že on nebýva chorý, že on nemá strachy, hej, že on nemá nepriateľov, ale to tak není. To tak vôbec není. Inak tí ľudia v tých nízkych energiách, keď žijú, poviem vám, tak tam je toľko ilúzií, že
že ja keď, jak mne sa to čistia, jak mne sa vyskakujú aj kaďaké tie strachy a tie programy a tie presvedčenia, to všetko, čo som od detstva počúvala, tak teraz, keď už sa z tohto dospeláckého bodu na to pozerám, tak mi to príde také, že až smiešne, že jak to nedáva zmysel, keď sa človek nad tým pozastaví a sa tak hĺbšie na to pozrie, tak aj tie tvrdenia koľkokrát idú proti sebe. Toto mi v kuse bolo vyčítané, že príliš sa pitváš vo všetkom. No a kde som dnes? A kde som bola predtým jednou novou v hrobe? A teraz a robím tu výklad pre vás. Takže asi to pitvanie, inak toto sa vám môže diať, že tie vaše nízkovibračné rodiny a to vaše nízkovibračné prostredie vám presne môže hovoriť, že Bože, nerieš toľko, nefilozofuj toľko, Bože, však buď spokojný s tým, čo máš, nevymýšľaj v kuse, hej, to ti stačí. No, ale to nie je, že by vám tí ľudia zle chceli. Len sú proste, zase raz ako v inom výklade som to hovorila, no z iného cesta sú. Vy ste zo špaldovej múky, oni sú zo pšeničnej, hej. Neviem, prečo to prirovnávam k múke, ale dobre, no. Takže, inak, včera to bolo, nie, včera bol ten oný vietor. Prevčerom som bola v Auparku, stretla som osobu, ktorá nás učila na výške klinickú psychológiu. Hej, to sme mali jedinú skúšku počas ako štúdia, ktorá bola ústna. A ja som vtedy už bola príliš tak dožubaná tou nízkou energiou, už som bola celá stratená. To už potom, keď ste dlho v tej nízkej energii, tak máte problémy s pamäťou, hej, tie fyziologické zdravotné problémy. Najčastejšie v oblasti toho brucha to môže byť, hej, že nejaké tie tráviace ťažkosti, presne tie intolerancie, úzkosti a takéto veci. A ja som vtedy už mala taký problém, že ja som nevedela takto súvisle zmysluplne rozprávať. A fakt veľmi problém som mala s tou nervovou sústavou. Veľmi bola tá nervová sústava zjavne preťažená. Zjavne to, ako som fungovala, jej nerobilo dobre. Keď sa tak spätne na to pozerám. No a ona mi tam na tej skúške povedala, ja už neviem proste, ako to bolo. Viem, že som dostala asi FX alebo čo. Ale povedala mi, že mám vyjadrovanie ako zo základnej školy. A ja som si tak vtedy pomyslela sama pre seba, že OK. A keď mi na to sedenie príde nejaká osoba, ktorá ledva vyštudovala 6. ročník základnej školy a ja na ňu vybalím tieto sofistikované psychologické pojmy, tak akože jak jej pomôžem, keď mi nebude rozumieť? Takto som odchádzala z tej skúšky. To už som bola totálne stratená, lebo mňa to stále ťahalo týmto smerom, len v kuse tam sa mi ukazovalo, že proste to ne. Ale ja už teraz tomu rozumiem. Teda respektíve začínam trošku tomu rozumieť, že na to, aby sme mohli zmeniť systém, ten systém musíme poznať. To je presne ako keď sú tí ľudia, jak sa to volajú, tí kritici, ale odborná kritika, hej? Čo potom píšu tie recenzie, dajme si knižky alebo film, hej? Dajme si knižky. Na to, aby človek mohol napísať nejaký odborný svoj postoj ohľadom danej knižky, tak hlavne musí tú problematiku poznať. Hej. A tiež, keď ideme, dajme tomu riešiť historický román, vy nemôžete robiť odbornú kritiku na historický román, keď absolútne nič neviete o tom danom historickom období. To je môj názor. To je môj názor. Čiže ja tu nebudem rozprávať nejakému rezníkovi, ja neviem, jak sa to po slovensky povie, ten človek, čo tam kiluje to meso a potom nám ho predáva. Ja nebudem mu dávať rozumy, ak má svoju robotu robiť, alebo respektíve nebudem mu v rámci tohto niečo hovoriť, no lebo ja nič o tom neviem, ani nechcem. Hej. Aj keď zažila som to v detstve, zabíjačky, Pane Bože, to bolo hrozné, to bolo utrpenie, som to nezvládala. No a toto vám môžu ináč ľudia hovoriť, že ste príliš precitliveli, však sa povznes, nebuď cintlávka. To keď ste boli deti, a obzvlášť, ak ste chlapec. Ak ste chlapec, boli, alebo... No tak toto nepozerajú deti, lebo ja to mám nastavené asi od 18 rokov. Ale keď ste boli, že deťmi, ako chlapec, tak tam vysokosenzitivita u chlapcov, to musel byť dobrý masaker v tých rodinách. Asi začínam určitého človeka v mojom živote vidieť inak.
Lebo ja som si vážne myslela, že ja som jediná. Ja som jediná, akým som sa nedostala ku knižkám, tak ja som si myslela, že som jediná, ale hej, teraz si vlastne začínam aj uvedomovať, že vlastne aj tí muži sú vysokosenzitívni. A u nich tá zdravá empatia, dajme tomu, hej, a citlivosť je kritizovaná, tak potom chlapec, ktorý je vysokosenzitívny, to muselo mať asi dosť ťažké. Možno pre takého človeka práve tento výklad tu vzniká, alebo toto hovorím, ja fakt netuším. Bojovník, strážkyňa vody, a neviem, či to zverejním. Mám taký jeden výklad ináč, ale ten som ešte nezverejnila, ani to asi nezverejním, neviem, necítim to zatiaľ tak. Možno potom v nejakej uzavretej komunite. Bojovník, strážkyňa vody, podzim. No pozrime sa na to. Buďte neohrození a silní, vnímajte svoje emócie, odhoďte všetko staré a odpočívajte. No presne, máme to tu. Títo dvaja ma zaujali, no pozrite sa na to. Hej? Ja vnímam týchto dvoch ako pár. Ale toto sú obaja ľudia, ktorí sú vysokosenzitívni. Či muž, či žena. A ukázala som to opačne, či muž, žena. No pozrime sa, okej, tu máme nejakú správu. Jo, toto bude veľmi dlho asi nahrávať, nevadí. Môže to byť tak, že si to tak striedate, že... Alebo... Takto, proste, tu je pri žene napísané, vnímajte svoje emócie, hej? A tu je pri mužovi, buďte neohrození a silní, že vzájomne sa toto jeden od druhého ako keby, nie že učíte, ale vy si to zrkadlíte, pretože to máte sami v sebe, hej? Že napríklad muž môže stretávať ženu a môže v nej vidieť, že je taká neohrozená, silná, hej, že ty ako muž môžeš mať pocit, že ona ťa nepotrebuje, ale ty v podstate v nej vidíš nejakú kvalitu seba samého. A zase naopak žena môže v tom mužovi vidieť, že je veľmi taký citlivý, hej, taký možno moc romantický, dajme tomu, ale to je v podstate to, čo sa ti odráža, že je to aj v tebe, hej? A napríklad nemáš to spracované, lebo máš tam nejaké traumy v rámci toho. Nemohla si lietať ako dieťa, ani jeden z vás. Ty si nemohol prejavovať tú svoju bojovnosť zdravým spôsobom a ty si nemohla tú svoju emocionalitu prejavovať zdravým spôsobom. Tie perly ma zaujali. Teraz taká súťaž jedna je, že dievča s perlou, tak tam malujem takú ženu. Ako štýle manga, či čo to je, som si to vymyslela. Podzim, odhoďte všetko staré a odpočívajte. Jeseň už môže byť také obdobie, kedy to bude všetko ukončené. Ono v podstate takto. Ono sa to už ukončilo. Na energetickej úrovni sa to staré už ukončilo. Len sa to ešte v tej realite neprejavilo naplno a to sa prejaví práve na tú jeseň. Aha, tak to už chápem. Ja som mala takú víziu a bolo tam také obdobie, nevedela som zadefinovať, či je to jar alebo jeseň, ale to bola asi jeseň a to je presne tá energia, ku ktorej idem. Aha, už to chápem. To už dlhšie mi chodilo, ja som sa v tom nevedela vysomáriť, lebo mne tie energie chodia a ja potom niekedy neviem ani sama pre seba, že o čom to je. Takže na tú jeseň sa to tak ako keby plne prejaví v tej realite, ale ono sa to už deje. Ono sa to už deje, hej, že vy už vlastne ako keby ste v tom novom, aj keď ste ešte v tom starom, že dajme tomu, ešte máte kontakt s tými nízkovibračnými bytostiami, s tým prostredím, že ešte tam môžete mať kontakt, ale vlastne energeticky ste už v tom novom. A tu je len vlastne otázka času, kedy sa to presne v tej plnej sile prejaví. To, že vy už vlastne v tom starom nie ste. Hej? Dobre, ďalej, čo tu máme? Počkajte, si to tu ako nasmerujem. No, niektoré ženy, čo robia tie výklady, majú taký krásny, pekný stôl. Tam tak pekne majú tie kamienky. Tento môj multifunkčný. Toto, ja to nemám len na vykladanie kariet, ja tu aj malujem, ja tu aj robím tie byrokratické veci. No, takže pozrime si túto časť. Tvorivosť, vyriešenie sporu, hojnosť, strieborný vodopad, šťastná náhoda.
No to vážne, toto, ja neviem, úplne mám taký pocit, že toto je výklad pre nejakého muža. Aj ženu zároveň. Možno nejaká žena sa snaží pochopiť nejakého muža a nejaký muž sa snaží pochopiť sám seba, aj tú ženu zároveň. A vlastne vzájomne sa snažíte pochopiť jeden druhého. Jasné, mám to. Damn, mám to. Takto. Máme tu muža a ženu, ok? Bojovníkov. Citlivých bojovníkov so srdcom na správnom mieste. Hej? So srdcom, ktoré horí. Hej, vy ste takzvaní tí vysokosenzitívni ľudia. Aj keď na prvý pohľad to tak vôbec nemusí vyzerať. Hej? No. A vy dvaja vlastne prostredníctvom toho druhého spoznávate samého seba. Čiže, čo z toho vyplýva? Že vy vlastne idete hlbšie do seba, hej, cesta do seba, a jak hlbšie vy idete do seba, každý sám o sebe, tak ono to navonok to môže vyzerať, že idete od seba, ale v skutočnosti vy idete k sebe, pretože ty, žena, pochopíš samú seba, pochopíš, aká si, ako funguje, že teda zjavne si teda, hej, vysokosenzitívna, máš úplne iné fungovanie, máš úplne iné potreby, ako to prostredie, z ktorého pochádzaš, ty muž pochopíš to isté, možno si to bude ten muž nazývať inak, hej, to už je jedno, ale pochopíte podstatu aj jeden, aj druhý a zistíte, že ste rovnakí. A bude to fungovať. Vylúštené. Bum. A príde stříbrný vodopad radosti a hojnosti. No veď je to tu, a kúkajte. Hojnosť, šťastná náhoda. A tu je to vyriešenie sporu, tvorivosť. Hej? OK, vyriešenie sporu. Čo to znamená? Mohli ste tam mať spor, lebo ste sa nepochopili, lebo ste neboli tým, kým ste, hej, proste ste skrývali tú svoju pravú tvár, hej, že proste, áno, môže byť, že ten muž zvykne byť, no, z pohľadu tejto spoločnosti precitliveli, ale keď to na vás prišlo, že ste boli precitliveli, že tak vás to nazvali tí ľudia, že ste nejak reagovali, aha, vy ste mohli mať spolu nejaký konflikt. No toto je pre ľudí, ktorí sa už nejak tak šuchli okolo seba. Bože, toto slovo vyznelo divne. No tie vaše energie sa tak dotkli, hej? Že len tak sa zachytili, tak fakt ako keď vietor okolo vás prejde, hej? Tak títo ľudia sa tak, neviem, šuchli okolo seba. Ja neviem, také slova niekedy používam, že také, no ale chápeme sa proste. Nové slova by som potrebovala používať. No, nové slova potrebujem si vymyslieť, lebo niektoré už mi tak nejak nefungujú. Neplnia ten účel, tú informáciu, ktorú chcem zdieliť. Tie slova nevedia zachytiť. No to sa mi deje posledné dni. Ale napríklad v angličtine sú slova, ktoré by mi to vedeli zadefinovať to, čo chcem povedať. Čiže dobre, mu žena, mali ste možno nejaký konflikt spolu, lebo ste sa nepochopili, pretože ani jeden z vás poriadne nepoznal samého seba. Mohli ste tým, že ste prišli do kontaktu, mohla sa vám tam spustiť, mohol tam byť nejaký podnet, ktorý vám spustil nejakú tú traumu a preto ste mohli obaja, alebo jeden z vás, ale asi aj obaja, reagovať nejak v úvodzovkách prehnane, čo mohlo byť také, že to mohlo vyzerať tak, že ste emočne nestabilní, hej? Čo ste aj mohli byť, ale áno, keď týmto nám vysokosenzitívnym vyliezajú tie traumy, tak áno, vtedy človek je trošku taký, ako keby pôsobí, že je emočne nestabilný. To vám častokrát mohli aj ľudia hovoriť, lenže vy ste sa vlastne liečili, no a vy, keď ten proces sa vám ukončí, tak vy budete tak stabilní ako nikto. Ako nikto z toho vášho starého prostredia. To ešte budú zírať ľudia. Čiže, vy ak tu máte, teda niečo sa medzi vami udialo, okej, okay, ste sa tak nepochopili, lebo pozrite tu na tú fotku, na ten obrázok. Ten muž tu je s tým srdcom, pozrite, aj tá žena, srdce, a on tam tak smutný v tej jaskyni je, tá žena tu žiari. Takže môže byť, že ten muž sa, láska, empatia, súcit, porozumenie, možno, že ten muž sa trápil, lebo si možno myslí, že tá žena ho nechce, že to pokazil, hej, že bol k nej zlý, že už ho nepríjme náspäť, dajme tomu. Hej, že viackrát sa to mohlo stať, že ste si tak dajak sa nepohodli a tým, že sa nepoznáte ešte dostatočne dobre,
tak vlastne neviete, ako reagujete, hej? A tým, že vy ste nepoznali jeden druhého, ale ani sami seba ste nepoznali poriadne, tak to inak ani skončiť nemohlo. To proste tak muselo byť. Musel tam byť ten náraz, pretože to vás vlastne posunulo tam, kde ste. To vás vlastne posúva k tomu, aby ste mohli spolu tvoriť ten život v tej hojnosti. Ale to je tá vaša vnútorná hojnosť, ktorú si navzájom proste odovzdáte. To sú tie vaše talenty, tie vaše dary, tie vaše iné pohľady. To vlastne, tá vaša vnútorná hojnosť, tie všetky farby, lebo však máme jednorožce zvyknú byť zobrazované aj takým spôsobom, že vlastne tú hrivu a ten chvost majú farebné ako dúhu. Takže vy si to vlastne všetko navzájom budete dávať a to vám aj v tom živote, v tom fyzickom, hej, bude vlastne generovať tú hojnosť a viac tej tvorivosti, viac tej hojnosti a tak ďalej. Ešte tu mám tieto karty ďalšie. V angličtine neviem, čo znamenajú, ale dačo z tých obrazov vyčítame určite. Tu sa muž načahuje po kľúč. Tu žena pláče na tom obraze. To je to, čím ste si mohli naozaj prejsť, že proste tá žena mohla byť smutná. Tá žena, hej, dajme tomu. Tomu mužovi dala ten kľúč. K nej samotnej. A ten muž ten kľúč nezachytil. Lenže pozrite sa, pozrite, vidíte, jak to tu je? Tá žena je tu. Tá žena nevidí, čo sa deje tu dole. Ona sa pozera viac menej iba rovno, kebyže táto žena je v takejto polohe a pozrie sa sem dole, tak možno by to nevidela. Hej, že takto by mala tú hlavu, ale nesklonila by ju dole, že by len očami sa pozerala dole, tak by to pravdepodobne asi tu neuvidela. Čiže ona mohla mať pocit, že ten muž jednoducho tie signály nezachytil, že ona mu mohla, dajme tomu nejakým spôsobom dať najavo aj povedať, že mám o teba záujem alebo čo. A ten muž na to nemusel reagovať, lenže on na to reagoval, on sa toho zjavne chcel chytiť, on do toho chcel ísť, on tej žene chcel tú lásku, empatiu, súcit a porozumenie dať. Ale vidíte, on bol proste za niekde uväznený, to nazvime, hej. Ale on ten pohyb urobil. On však tou rukou prerazil, pozrite, to sklo, tuto takým krvtečia, alebo čo, hej. Takže on ten krok vlastne urobil, len nedočiahol. Hej? On proste ešte nedočiahol na to. Ale on ten krok urobil. Aj keď vy ste to možno nevideli. A to je možno tá pravda, ktorú ste nechceli vidieť, že ste sa tak uzavreli a jeden druhý tak do seba, hej? No ale tuto tá žena už začína tak žiariť, čiže zjavne tá žena si už vyliečila tie svoje zranenia. Zjavne nejaké veci pochopila. A možno to je to, že vlastne tá žena mohla cítiť z toho muža tú lásku, ktorú vyžaroval voči nej, aj keď je to slovami asi nevedel zjavne povedať. Ale ju to mohla aj v minulosti vydesiť. Lebo ak bola takto tiež ona uväznená niekde, kde sa jej tá láska nedostávala. Počkajte, vidíte na tú kartu, hej? Ak aj ona bola v takom väzení, kde sa jej tá láska nedostávala, a teraz prídeš, vieš, do novej energie, ucítiš novú energiu, tak prv ťa to vydesí, lebo ty to nepoznáš, aj keď vlastne to poznáš. To je také zvláštne, je to také zvláštne, že keď človek klesne do tej nízkej energie, tak nejaká časť, to jeho vyššie, tá vyššia verzia to pozná, ale tá nízka verzia to nepozná. You belong to paradise. No vidíš, si blízko. Presne tak, ako tu je, kde bol ten oný stříbrný vodopád. Presne, paradise, raj. Ste naozaj veľmi blízko toho, aby ste tu boli spolu. Čiže možno sa naozaj čakalo na to, že tá žena sa musela vyliečiť, šíriť tú, vyžarovať proste tú energiu z toho miesta srdca. Proste už vyliečená žena, ktorá už rozumie aj tým svojim vlastným emóciám. Teraz môže prísť za tým mužom a
keby... Nie, že my druhí ľudia nemáme liečiť iných ľudí, ale ako tie srdce sa prepoja a ten muž tam si bude vedieť v sebe, hej, vyliečiť tie svoje rany. Tým, že vlastne tá žena ako keby povedie do tej vyššej energie, hej. Že mu pomôže vlastne z tejto nízkej energii, kde nemohli byť spolu, ho vlastne tou svojou vlastnou energiou vedie, aby aj on sa dostal do tej vysokej energie. Čiže žena, ty ak tu máš taký strach, že vlastne sa nič nedieje, že to nemá zmysel, tak ty sa sústreď na seba, ty pracuj na sebe, ty sa lieč, ty objavuj seba, pretože tým tomu mužovi najviac pomáhaš. Zaujímavé, čo tu ešte máme. Medicine wheel, timing, jaguar. Inak to mne sa v snoch objavuje, normálne raz sa mi to stalo, a odtedy sa mi to už viackrát dialo. Normálne, že čierny vlk, ja som ani nevedela, že existuje čierny vlk, ja som to potom vygooglila. Normálne čierny vlk. Inak jaguar, existuje taká meditácia. Knižky sú pre vysokosenzitívnych ľudí. Pozrite si, nájdite si to. Tam je taká meditácia jaguára, že keď proste potrebujete tú vnútornú silu, tak že si proste predstavíte, že k vám prichádza ten jaguár a vás chráni, že vytvorí takú ochranu okolo vás. To si môžete tiež napríklad niekto urobiť. Len ja viem, že v tých nízkych vibráciách, keď človek je, tak tam je veľký problém s tou predstavivosťou. Že to ide ťažšie, ale treba to trénovať. Ak pôjdete energeticky vyššie a vyššie, tak to bude všetko lepšie a lepšie, okej? Okay? Timing, tu vnímam fakt timing, že proste tá žena potrebovala takto krásne sa, ako by som to povedala, počkajte, musím porozmýšľať nad tým slovom. Ani nie, že ozdobila, ale tá žena dovolila, aby tie jej vnútornej ozdoby, hej, boli viditeľné. Proste, že všetky tie jej vnútorné kvality už neskrýva, lebo tu ich skrývala dieta karta, kúkajte. Hej? Tu tá žena je tiež uväznená, muž uväznený, žena uväznená, tam plače, on si túto ruku rozbil, chudák, a nie, za tým kľúčom ísť do prdele, hej? No a tu tá žena vlastne, tým, že tá žena pracuje sama na sebe, tak ani netuší, ako veľmi vlastne pomáha tomu chlapovi, ale aj iným ľuďom. Iným ľuďom pomáha vlastne k tomu, aby tá vaša vnútorná krása išla von. Že vy už neskrývate to, že ja neviem, viete tvoriť. Vy už neskrývate to, že skvele pečiete a tak ďalej. Že proste už nie ste v tej klietke. Žena toto potrebuje počuť. Ty už nie si v tej klietke, ty už si vonku z tej klietky. The medicine wheel. To by možno mohlo byť ako takéto kolo osudu, či ak sa to volá kolo šťastia v tarote, ja neviem, ja si názvy niekedy nepamätám. Ale ja to vnímam, ako keby toto sú všetky tie danosti tých zvierat, ako keby sa vo vás otvárali. Že môžete mať aj tento, neviem, či je to vrana alebo havran, ťažko povedať, ale mám taký pocit, ako keby ste buď pracovali so zvieratami, že máte nejakých tých zvieracích sprievodcov, alebo budete ich mať, respektíve máte ich, ale nie ste si toho vedomá ako žena. Ale z toho začnete byť vedomá a asi vám aj do života začnú prichádzať viac tie zvieratá. Neviem, vnímam, pre ženu sú dôležité zvieratá veľmi. No, koľko je hodín, bože, tu už by aj kávu chcelo. OK. Neviem, ako to nazvem, ale asi návrat jednorožcov. OK. Tu by som to asi uzavrela. A držte sa. Majte sa. Pomáhajte si. Pracujte na sebe. Žiarte. Áno. Žiarte. Tú lásku, ktorú v sebe máte. Vy ju máte v sebe. A ju žiarte. To, že sú ľudia z toho starého prostredia, ktorí vás držali vo väzení, aby tú vašu žiaru mali pre seba,
Končí, dovidenia. Ukončené, cyklus ukončený. To je preč, to už je zažité. To už je preč. OK? Láska, tá vás vedie. Tak kráčajte s ňou v srdci, majte sa.